Kedy ste boli naposledy v galérii? Ja pred chvíľou. Vďaka projektu Digitálna galéria si môžete cez internet prezerať obrazy, kresby, sochy, spolu až 20 000 výtvarných diel zo 17 slovenských galérií na jednom mieste. Aby ste si mohli ľahšie vybrať, čo si najbližšie pôjdete pozrieť naživo. Objavte kultúrne dedičstvo Slovenska aj vy na portáli slovakiana.sk. Projekt je spolufinancovaný z Európskeho fondu regionálneho rozvoja.